Čaute ľudia, v tomto videu si zahráme styl získať nejakých godov, nejakých dobrých petov a môžeme začať. Takže, čo by sme tu mali? Toto mini kostýmy. Napíšte do komentárov tí, ktorí vedia hrať, tí, ktorí hrajú styl Brainrot. To nič nemajú. To je o Din-Din-Dindu. Má Din-Din-Dindu. Aj hore niečo má. Čo je? A za 100 sekúnd sa mu otvorí. A nie, teraz práve ukradám niečo. A ideme. Alebo dáme panda. A toto je moje prvé video. Potom dám aj, toto je za 0 Robuxov outfit, potom vám dám, ak chcete, možnosť ako si ho urobiť. Toto Sahur u Nubiny pícaní, je to nie dobré. Čakajú pred novou bejskou. Dobré, to som teraz prišiel. Teraz mám 3,5 milióna coinov. Ideme si nejaké tu práci. Pohodovníky. Sme uvodili, hej. No, teraz by sa tam... OK. Bro, heal. Brbrpadapím. Niečo... Tung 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 sahur. Okay. Orangutini ananasini. Niečo dobré by to trebalo. Yes. Bambini crostini. 400 000. A tento tu má dobrých. Nubini 20 sekúnd. Mi sa za chvíľu otvorí. Kto vybral Nubiny pícaní? What the hell? Kto vybral Nubiny pícaní? To je ten secret? Nie. Není. Ale to by mal tento dobrý mať nejaký. Nemá. A tak kde majú? Trulimero Kde trulicina. moja? Tu je. Ešte 35 sekúnd asi vzal. Fúha, čo sme si tak kúpili? Tuto je hore napísané aj, že Legendary, kedy bude, aj Mythic. A Legendary bude skôr. Keď to bude mať 2,1 milióna lajkov, tak nám padne Brainrot God, ktorý Nubini je... pizzanini. Toto je Brainrot God. Tralalelo tralala. To som zobral, a tak nie. Tralalelo tralala. Áno, zobral. Nubini pizzanini. Pringol, to není jeho a je. To ti mám otvorenú. No jasne, orangutini ananasy nevidíme. Neviem správať. Ale škoda, skoro sme mali toho Brainrot Goda.
úplne Ultimate Healing. Ja som mal toto vtedy, tak ho máme. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Tak si ho zožere. Yes. Za chvíľu budeme mať 4 milióny. No, vypadnú ten god. Tento Brainrot god. Nubini Pizzanini. Už niečo dobré by to chcelo. Nubini Pizzanini. Ale asi ťažko niečo dopadne. Ale môžeme ísť na to. Fúha. Bombardiro Crocodilo. To čo je? Nubini Ten Frigo Jaký Camelo. dobrý. Bombardiro Crocodilo. Frigo Camelo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Nevadí. A to, koho som si kúpil teraz, ten mytik tu není. Čo nebudem s nimi byť. Tohoto. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Lupini pizza. Blueberrini Octopusini. Ja nemám peniaze. Mi ukradli všetky peniaze. Teraz nemám žiadne peniaze. Najlepšie by mi dávať iba 2,5 tisíc na sekundu. Čo je? To je na ňu. Teraz nebudem mať na dobrých petov. To je zlé. Nevadí. Chcete part 2? Napíšte.